skôr to, že som bola taká nejaká naštartovaná tým pilotným albumom Secret Voice. Napokon ten našiel u publika, ale aj u poroty veľmi dobrú odozvu, čo ma teší. Tak paralelne s tým už som v podstate mala túžbu i hneď pokračovať ďalej a myslím si, že táto túžba ešte neskončila a v najbližších rokoch opäť na tento projekt nadviažem. No hlavný rozdiel je úplne jednoduchý, že v podstate namiesto akustického podkladu využívam elektroakustický, respektíve elektronický podklad, čo na poli klasickej hudby nie je žiadnou novinkou, ale predsa len v spojení so živým vokálnym vstupom to nie je až taký tradičný počin. Na albume sú poväčšine nové skladby, ktoré vznikli práve z popudu toho, že som sa rozhodla toto CD vydať. Hoci úplne pôvodná idea bola vyhľadať v rámci archívu experimentálneho štúdia Slovenského rozhlasu nahrávky, ktoré by som mohla použiť. Napokon z tohto archívu tam ostala iba jedna, je to skladba Story od Iris Segi. Súčasne je to najrozsiahlejšia skladba na albume. No ale potom sa tu nachádzajú diela, pôjdem po poradí. Hneď prvá skladba je symbolicky skladba Martina Burlasa, pretože hovorím symbolicky, nakoľko on v predchádzajúcom CD-čku môj disk uzatváral a v závere tej skladby využil vlastne elektronický zvuk, čo ma tak trošku aj nakoplo k tomu, že pôjdem teraz týmto smerom. Takže je tam táto pieseň Námorníci. V zápätí nasleduje pieseň January 2016 alebo január 2016 od Fera Kiraja, ktorý experimentoval so svojím klavírom u seba doma, že vlastne vytvoril si software, kde naživo v autentickom čase hra na klavíri a zvuk sa modifikuje pomocou tohto softveru do elektronickej podoby a tá skladba ma zaujala úplne spontánne, že som vlastne do nej zaimprovizovala v rámci náhodného stretnutia v štúdiu. Celkovo tento album má až taký punkačský charakter chvíľami, pretože mnohé tie nahrávky vznikali v takých milých momentoch a v takom zaujímavom komornom priestore. Takže na to nadviazala aj skladba Dana Mateja, volá sa Morseária, kde zhudobnil text Agnus Dei Miserere Nobis a sám teda, ako sa vyjadruje jeho slovami, bol prekvapený, že tento nápad mu skrsol v hlave, nakoľko málo kedy pracoval vlastne s duchovnými témami v hudbe. No a v podstate čoskoro na to, ako skladbu dokončil, tak zomrel jeho veľmi blízky priateľ Juraj Kušnierik, ktorému je táto skladba aj dedikovaná. Ďalšou skladbou je pieseň 3 bodky pre hlas a pás umeleckého zoskupenia Urban Hudák, ktoré vlastne spoločne pracovalo na vytvorení hudby, scratchingu a elektronických zvukov s mojím vlastným improvizačným vkladom, tentoraz dokonca takmer až recitačným, kde hovorím text z Midrašu, z tzv. Rozprávkového ako keby vysvetlenia Tóry a trošku nadväzujeme na takú politickú situáciu, ktorá vlastne v poslednom roku silno rezonovala celou Európou a to je problematika, to je vlastne téma, utečenecká téma, ktorá sa ma aj osobne dosť dotýkala, som to celé tak nejako prežívala a vlastne je to príbeh o Sodome, kde cudzinec nebol vítaný a ľudia, ktorí pomáhali cudzincom, vlastne skončili tým, že ich umúčili na smrť. Tak bol to pre mňa taký silný konfrontačný príbeh. Za touto skladbou je pieseň Lamento riaditeľky od Mira Tota, ktorý je známy experimentátor. Je to vlastne fragment z opery, ktorú v blízkej dobe plánuje uviesť. Je tu využitá taká celkom netradičná vokálna technika, ktorá priam až hraničí s nejakým noisovou kultúrou. A myslím si, že práve tou náladou, ako nasleduje po Midraši, nám doplní ten príbeh tým charakterom a tou ponurou atmosférou. A potom sa CD trošku rozjasní, príde skladba Víťazoslava Kubičku Portrét ženy, ktorá veľmi takým poetickým, ľahučkým, vtipným, ale súčasne aj takým tým smiechom cez slzy nám iba na základe ženského vokálu približuje nejaký taký ženský emocionálny rozmer.
a v podstate celý ten podklad pracuje iba s mojím hlasom, kde tu sa zjavia nejaké zvuky z prírody, prípadne zo pár akustických nástrojov. Za tým ide už spomínaná skladba Story od Iris Segi, ktorá bola teda nahratá v spolupráci aj s Jurajom Ďurišom, konkrétne ten magnetofónový pás. A táto skladba je zaujímavá práve tým, že ešte vznikala tou technikou ručného strihu a prácou s magnetofónovým pásom, čiže bolo to veľmi pracné vytvoriť takýto podklad. A má úplne presný notový zápis, kde vlastne vidím, že čo sa deje na páse a na základe minutáže vtesnávam svoj spev, ktorý je presne zapísaný v notách do tejto prednahratej magnetofónovej pásky. Záver CD patrí Julovi Fujakovi a jeho skladbe Nikde, ktorá pracuje s textom Daniela Pastýrčáka a kombinuje tu vlastne staré gregoriánske nápevy s elektronickým podkladom a s prednahratými loopmi a úplne v závere znie čistá akustická gitara so spevom, kde je fragment z jeho zhudobneného žalmu, 39. žalmu. Na základe spolupráce s Dorotou Sadovskou na predchádzajúcom disku Secret Voice, kde vlastne bola uverejnená jej fotografia, sme sa dohodli, že budeme spolupracovať aj na tomto CD-čku a vlastne jej nápad bol, že ma nafotí, tak ako ona vlastne často pracuje s ľudským modelom a potom to transformuje buď do maľby, ale najnovšie sa venuje takzvanej technike kresbostrihu. No a využila to aj na tomto CD-čku. Hovorí vlastne, že poprvýkrát dala takto svoje umelecké dielo, ktoré boli priamo vytvorené pre album, čiže vo vnútri sa nachádza viacero týchto kresbostrihov. Je to vlastne technika toho, že ona z fotografie svojho modela potom na papieri vystrihne obrysy, jemnúčko ich poohyňa a vlastne vznikne ako keby taký 3D obrázok ľudského tela, aj tu to zozadu je. No mám z toho veľkú radosť, lebo je to veľmi originálne, zároveň to zachytáva atmosféru toho albumu, je tam tá ikonografia tuto vzadu, napríklad je to v podstate portrét svätej Hildegardy z Bingenu, kde ona ako keby počúvala ducha a zároveň zapisovala noty a bola to veľmi príjemná skúsenosť aj pre mňa. No moje albumy, keď ich nahrávam, som úplne celá v nich, keď ich potom počúvam a postupne odkrývam tie chyby, ktoré asi vidím asi iba ja, tak začnem trpieť, potom tomu musím dať čas, ale potom s nejakým odstupom si to opäť vypočujem a vlastne beriem to skôr tak ako nejaký kompakt hudobný, ako niečo, čo vo mne vyvolá aj tú spomienku z obdobia, kedy album vznikal a viac menej stotožňujem sa s každou jednou nahrávkou, ktorú som zatiaľ vyprodukovala. Nemám pocit, že by som povedala, že to, čo som nahrala pred 10 rokmi, že to by som nebola ja. Lebo to som bola ja vtedy, ale práve tieto posledné albumy už mám pocit, že som absolútne aj slobodným umelcom, už bez nejakého takého, bez tej reťaze na nohe, ktorú som možno, že mala ešte počas štúdií. Nemyslím to samozrejme v negatívnom slova zmysle, ale predsa len ten človek je formovaný očami niekoho iného alebo predstavou toho školstva. A teraz už naozaj to začína byť ja sama za seba.